Práve som na stavbe v Hrubej Borši a ideme betonovať základy. Výkop je so 60 lyžicou, takže na takýto dom vyjde približne 25 kubíkov betónu. Na kontrolu výšky nám pomáha nivelák, tak aby bolo všetko presne pripravené na debniace tvárnice. Ako bonus som odovzdal ďalší dom v Novej Tehelni v Senci.